Bam, čaute, to je Goga, vítajte pri ďalšej Garage Show. Takže dnes budeme v Garage Show preberať Facebook. Facebook je od roku 2009 veľký fenomén a pohltil skoro všetkých ľudí. Samozrejme nejakí Afričania tam nejsú, ale to by potreboval internet. A ne to, čo mám spustené vzadu, vôbec Facebook není. OK. Facebook má kopu pozitívnych vecí, no bohužiaľ negatívne prevládajú. Pozitívne veci na Facebooku sú napríklad, že si môžete písať s ľuďmi. To je tak všetko. Ale negatívnych vecí je na Facebooku habadej. Napríklad vás určite štvú, samozrejme, facebookové stránky, ktoré furt zdieľajú všetky to isté. Napríklad vidíte facebookovú stránku Hovno na ceste a zdieľa nejaký vtip o tom, ako detko spadol z vlaku. A o chvíľku ten vtip vidíte 6-krát pod sebou, ako zdieľajú rôzne facebookové stránky. Takže v podstate vaša stránka noviniek na Facebooku je všetko ten istý vtip. Potom, neviem aký génius vymyslel na Facebooku šťuchanie. Šťuchanie má funkciu pozvať niekoho na sex, alebo mu ukázať, že ho chcete. A niekto splachuje, takže musíme chvíľku počkať. OK, späť k téme, takže som hovoril o šťuchaní. Aká je podstata šťuchania na Facebooku? No hlavne to, že kamera je tu, prepáčte. Aká je podstata šťuchania na Facebooku? Čau, ako sa máš? Čo chceš? Šťuchanie sranda, vieš, ako... A prečo ma šťucha? Si veľmi sympatický mladý muž, vieš. Aký v tom vidíš, prosím ťa, normálny význam? Tak, môžeš niekomu vyjadriť, že ho chceš počkať, no je to sranda, OK, šťuchni ma, to vrátim. šťuchni ma. Budeš šťastný? Šťuchni ma. Hej? Prosím. OK. Páčilo sa ti to? Ty si taký zlatý. Vidíte v tom nejaké normálne praktické využitie? Lebo ja fakt ne. Ja sa to snažím ignorovať už cez pol roka a celkom mi to ide. Mám tam cez 50 šťuchnutí a... Je to fakt úžasný pocit, že vás niekto... Ne! Je to úplne zbytočné, OK? Keď si na Facebooku rozkliknete na svojom profile funkciu životná udalosť, tak vám to ponúkne podkategórie ako napríklad práca a vzdelanie, rodina a vzťahy, domov a bývanie, zdravie a pohoda a cestovanie a zážitky. No keď si rozkliknete domov a bývanie, tak vám to ponúkne podkategóriu nové vozidlo. A to vám ponúkne funkciu, že ste si kúpili nákladiak. Kto si v tejto dobe kúpuje nákladiaky? Okrem kamionistov. Kamionisti, nechcem vás uraziť, vy ste fakt super. Sám som v poslednej hre hrával hru Euro Truck Simulator. Ale fakt to není dôležité, aby ste to pridali na Facebook. Jednu dobu bolo na Facebooku veľký fenomén duckface. To je niečo ako toto. A bolo to veľmi populárne u tínedžeriek vo veku 12 až 15. Na Facebooku bol spam fotiek dievčat, ako sa takto fotia s mobilom v zrkadle. Prepáčte, takto fotia s mobilom v zrkadle. Není oveľa praktickejšie a krajšie pre všetkých ostatných ľudí a živé bytosti, aby ste sa usmievali nejako takto? To vyjadruje životný optimizmus, krásu, dobrú náladu. Proste je to fajn. A nevyzeráte ako kačka potom, OK? Kto potrebuje, aby ste vyzerali ako kačka? Na to máme kačky, kačky, mačky, vtáčky a pračky. OK? Bitch. Práve mi puklo niečo v krku. Niektorých ľudí bohužiaľ Facebook začal pohlcovať až tak, že sa mu začali venovať viacej ako reálnemu životu. Preto teraz vidíte milióny jedincov v autobusoch, ako sa hrajú na svojich mobiloch. Včete mňa. Ale ja robím tvrdý biznis, ne Facebook. A píšu na Facebooku statusy typu som v autobuse, za 3 minútky som doma, som krásny. To je cool, môžeš to nechať pre seba. Mňa to zaujíma jedine v prípade, keď ideš ku môjmu domu, alebo keď ideme spolu von. OK? OK. Dnes som si kúpil nové botičky. To je super. Fakt dobrý moment, má z neho radosť. Hej, Gaga! Áno? Stuch! Nechápem, prečo niektorí ľudia majú nutnosť
napísať do statusu ahoj mucviček, pucviček, ľúbinkujem ťa, si najlepší a označia toho človeka do toho. Alebo dnes bolo fakt super, Janko, si najlepší človek na svete. Milujem tvoje krásne ružové ponožky a označia človeka do toho. Dámy a páni, na to Mark Zuckerberg založil chat. To je taká vec dole vpravo v rohu na Facebooku, v ktorej môžete úplne normálne písať jednej osobe súkromne. Kliknete na to a napíšete mu, čo chcete. Nemusíte s tým otravovať nás ostatných normálnych ľudí. Díky. Mark Zuckerberg je jeden mladý červenovlasý gentleman, ktorý sa rozhodol so svojimi kamarátmi založiť sociálnu sieť Facebook, ktorá mala pôvodne slúžiť pre komunikáciu vysokoškolákov medzi sebou a čítovania počas písomiek. No, vyvinul sa z toho celosvetový vírus, ktorý pohltil všetkých ľudí. Ok, už som v pohode. Takže Facebook pohltil o niekoľko rokov na to celý svet a teraz má Facebook skoro každý. Díky Mark, fakt díky. Teraz už sa z Facebooku nedokážeme odhlásiť, ale keby nevznikol, by bolo všetko ľahšie a život krajší. OK, toto je moje napodobnenie Marka Zuckerberga. Z tých finančných prostriedkov, ktoré mám. Oops, hello, I didn't see you there. My name is Mark Zuckerberg. I am the CEO of Facebook. Facebook is a book on your face. Okay, that's better. I'm not rich at all, by the way. No, I'm not. Gogo sa odhlásil z Facebooku, to je kok. Ja mu napísať aký debilný status. Mark Zuckerberg was here. Čaute. Už je ten kok preč? Ok, už sme tu iba my. Takže dúfam, že sa vám Mark Zuckerberg páčil a nespravil žiadnu blbosť. Pevne verím, je to dospelý muž, že bude zodpovedný a tak. No tak ste mohli vidieť zakladateľa Facebooku. Ďalšia blbá vec na Facebooku je to, že napíšete komentár do nejakého príspevku fan stránky a potom vám každých pár sekúnd vyskakuje upozornenie, že niekto ďalší to komentoval, pretože ste to už komentovali vy a považuje vás to za to, že vás všetko zaujíma. Takže v podstate, keď dáte príspevok na moju stránku do komentáru, tak máte zaručené to, že Facebook vám vybuchne. Takže Mark, prosím ťa, to by si mohol napraviť, aby to furt nepípalo niekomu. OK. Predstavte si, keby ste mali také nepraktické upozornenie aj v reálnom živote. Super. Ešte sa vám môže na Facebooku stať, že si vás pridá krásna mladá baba, zvolíte jej priateľstvo a začnete si spolu písať. Ona sa vám zapáči a dohodnete sa s ňou, že pôjdete napríklad k nej na návštevu a pozrite si spolu film. Lenže potom sa z toho vyklupe, že to je starý chlpatý dedo a ten vás násilní. What the fuck? Ďalšia vec, čo na Facebooku nechápem, je funkcia lajknúť si sám svoj vlastný status. What the fuck? Keď napíšem status, chcem, aby ho lajkol niekto iný. Ten, ktorému sa naozaj páči. To sa dá vysvetliť iba jedným spôsobom. Ľudia sa na Facebooku cítia odvážnejšie ako v reálnom živote, preto vznikajú veci ako ohováranie, konflikty a ľudia sa menej hanbia vyjadriť svoje city k druhým ľuďom a preto vzniká tzv. Facebookový sex. Čo je to, ako si ľudia navzájom posielajú nahé fotky a píšu si, čo by si robili. Lenže stretnú sa v reálnom živote a vyzerá to úplne inak. Janko, kedy už dojdeš? Som celá nedočkavá a rozhorúčená. Čau. Oh hell! Ale ďakujem, že ste si pozreli toto video o Facebooku, dúfam, že som vás pobavil a poučil. Ak sa video páčilo, bol by som šťastný, keby ste dali like, komentár a video by ste mohli zdieľať, aby to videli aj vaše babičky, mamičky a Mark Zuckerberg, ty hovedo. OK, takže fakt ďakujem, že ste to pozreli a ja idem teraz do postele za mojou azijskou štetkou a uvidíme sa na budúce. Čaute. Uvážam.